My sme vás radi informovali o podujatí, ktoré už organizujeme v Trnčianskych Tepliciach pravidelne. A dnes by sme radi zverejnili detaily ohľadne nášho festivalu, ktorý sa uskutoční 21 až 24 jún v Trnčianskych Tepliciach. Iste viete, že festival, ktorý sa organizoval dlhé roky, bol filmový festival. A pred dvoma rokmi nastala skutočnosť, ktorá nastala. Stali sme pred otázkou, čo ďalej s kultúrou a s filmovým festivalom v Trenčianskych Tepliciach. A rozhodli sme sa, že chceme pokračovať v tejto tradícii trošku iným spôsobom, ináč aj s menším rozpočtom, aj s možnosťami, ktoré máme. A tak pred dvoma rokmi sme v podstate zorganizovali prvý ročník takého filmového festivalu. Minulý rok bol druhý. Dnes sa dostávame do tretieho roku s tým, že tento tretí ročník bude niečím špecificky zvláštny, pretože tie predošlé ročníky sme nemali ani nejaký špeciálny názov nášho filmového festivalu. Dnes sa dostávame do štádia, že nielen trochu meníme koncept tohto podujatia, ale definujeme mu aj jasný názov. Ten festival sa bude volať Art in Park, pretože bude celý primárne prebiehať v parku, respektíve v infraštruktúre a v nehnuteľnostiach, ktoré sa nachádzajú v parku alebo blízko kúpeľného parku. A sú tam také štyri z môjho pohľadu zmeny alebo veci, ktoré ja vidím, ktoré chceme trošku upraviť a chceme ten festival posunúť niekde ďalej. Prvá tá zmena je tá, že nebude to už iba filmový festival, alebo je to festival, ktorý sa bude opierať o ďalšie oblasti a bude smerovať do ďalších oblastí kultúry. A to bude divadlo, výtvarné umenie, hudba. A štvrtá, tá najdôležitejšia časť, vlastne ten film, ktorým nadväzujeme na všetky tie filmové festivály, ktoré boli v Trenčianskych Tepliciach. Druhá taká oblasť, ktorá je novinka, alebo ktorú chceme my na ňu chceme akcentovať a venovať sa jej, je miestny turizmus. Viete, že Trenčianske Teplice sú vyhľadávaná destinácia cestovného ruchu a dnes chceme ponímať tento festival aj ako produkt a lákať ľudí sem do Trenčianskych Teplíc, takže budú špeciálne pobytové balíčky práve určené pre ľudí, ktorí by prišli sem na pobyt od čtvrtka do nedele, kde obdržia títo ľudia, ktorí sem prídu a zakúpia si pobyt cez hotely, ktoré sú členmi oblastnej organizácie cestovného ruchu, aj samotnú pernamentku do kina, na divadelné predstavenie, ale budú mať zľavu napríklad aj na kúpalisko Zelená žaba. Taktiež obdržia teplickú kartu, ktorá je v podstate zľavová karta pre návštevníkov Trenčianskych Teplíc. Tretia oblasť, ktorú ja vnímam ako takú novinku, o ktorej budeme aj viac hovoriť, je väčšia interakcia, kde najmä tými predstaveniami, ktoré budú v kúpeľnom parku, ale aj špeciálnymi modulmi, ktoré môžete vidieť aj na tabuli, ktoré budú rozmiestnené v parku, ale aj po pešej zóne. Chceme viac ľudí vtiahnuť do festivalu. Už nebudeme len staticky predávať vstupy do kina v kursalóne, ako to bolo, ale priamo na pešej zóne. Budú možnosť ľudia zakúpiť lístky, ale dokonca aj niektoré podujatia kultúrneho charakteru budú priamo prezentované v týchto moduloch. A tieto moduly tu ostanú aj po festivale, takže budú celoročne, respektíve počas sezóny, využívané na ďalšie predstavenia. Art in Park bude taký odrazový mostík pre tieto podujatia. No a štvrtá oblasť, ktorú ja vnímam ako veľmi dôležitú, je, že tento festival chceme robiť najmä s ľuďmi, ktorí sú v Trenčianskych Tepliciach, ktorí tu pracujú, žijú, respektíve sú v blízkom okolí. To znamená, chceme byť festival pre Slovensko, ale chceme ho robiť s ľuďmi, ktorí tu žijú v danom regióne, najlepšie ho poznajú a majú k nemu svojím spôsobom aj citový vzťah. Filmová prehliadka tento rok v rámci multižánrového festivalu Art in Park prezentuje 35 dlhometrážnych filmov, ktoré sú rozdelené do 5 sekcií a odpremietané na 3 miestach, ktorými budú Kino Prameň, spoločenská sála hotela Pax a Open Air v kúpeľnom parku, kde bude to veľké nafukovacie plátno, tak ako ste ho poznali z uplynulých dvoch ročníkov. Hlavná nosná sekcia tohto ročnej prehliadky bude venovaná stému výročiu vzniku Československa, kde bude orientovaná na československé filmy, v ktorých si predstavíme jednak zaujímavé osobnosti politického a kultúrneho života
rôznych hraných aj dokumentárnych filmov. A takisto jej súčasťou bude open-air premietanie vonku, kde odprezentujeme dva najúspešnejšie české a slovenské filmy uplynulého roku. Československo bude mať mierny presah aj do ďalšej sekcie významnej, ktorú tento rok venujeme Milošovi Formanovi, československému filmárovi, ktorý sa jediný presadil na americkom kontinente v tom celosvetovom meradle. Pripomenieme si jeho pamiatku štyrmi filmami, jedným z českého obdobia a potom tými hlavne tými Oscarovými, za ktoré získal ocenenia po celom svete. Ďalšou sekciou, znova sa dostávame k tým presahom, bude Oscarová sekcia, ktorá bude venovaná aktuálnym Oscarovým filmom ku trom najviac oceňovaným filmom z tohto ročných oceňovaní Oscarov. Pribudnú aj Oscarové šorty, ktoré budú zaradené do dvoch blokov a uvedieme ich práve v kongresovej sále hotela Pax. A chceme sa venovať aj umeniu samotného, keďže umenie je v názve multižánrového festivalu Art in Park. Tak takisto bude špeciálna sekcia, ktorá bude venovaná umeniu a umelcom a umeleckým osobnostiam. Pripomenieme si maliarov Paula Gauguina, Vincenta van Gogha v rovnomenných filmoch. Pripomenieme si najmladšieho solistu kráľovského baletu v Londýne vo filme Dancer. Pripomenieme si Luca Godarda v dokumente najnovšom, ktorým o ňom vznikol, takisto v hoteli Pax. A poslednou takou sekciou, ktorú chceme odprezentovať, je sekcia nových európskych filmov. Táto sekcia má pomerne dlhú tradíciu na festivale v Trenčianskych Tepliciach a chceme ich v nej pokračovať. Ďalšími takými novinkami, ktoré prináša tohto ročný festival, sú detské predstavenia, ktoré chceme na podujatí rodinného typu odprezentovať vždy v dopoludňajších hodinách, v sobotu a v nedeľu. A ďalšou novinkou sú edukatívne predstavenia pre školy, ktoré chceme venovať dokumentom s ekologickou problematikou. Toľko asi ten základný prehľad toho, čo nás čaká. A určite nemenej zaujímavý bude aj mimofilmový program, ktorý vám predstaví Zuzana. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ako už bolo spomenuté, Art in Park je multižánrový festival, čiže prvýkrát spája, alebo teda sa snaží vyvážiť 4 druhy umenia, divadlo, film, výtvarné umenie, hudbu. Je to tretíkrát alebo tretí rok, čo vytvárame tieto aktivity v parku. Rozvíjali sa z takých menších koncertov alebo menších sprievodných aktivít prebiehajúcim filmovým festivalom. Tentokrát je ten program zase o niečo rozšírenejší, čo už nasvedčuje umiestnenie komamodulov do mesta, ktoré vlastne počas leta budú ďalej ponúkať kultúrne podujatia pre celú rodinu. Čo sa týka priamo parku, navýšili sme počet miest, kde sa budú diať jednotlivé inscenácie. Bude tam umiestnený hudobný stage, kde budú prebiehať koncerty. Bude tam festivalový stan, v ktorom bude prebiehať program pre deti, pre dospelých, prednášky, workshopy. Takisto bude opäť súčasťou Art in Parku gastrozóna s občerstvením. Tento rok doplňa celé vlastne portfólio podujatí aj divadlo. Opäť, ako už bolo spomenuté, sa snažíme robiť tento program s dôrazom na lokálnych umelcov, umelecký tím a inštalácie, ktoré sú jednou z kľúčových častí Art in Parku od začiatku, je práve tá umelecká časť výtvarníkov, ktorú opäť vedie Juraj Holman, ktorý je teda lokálny umelec. Zostavil si tým 12 umelcov, s ktorými vytvárajú inštalácie, ktoré ostanú aj v parku po skončení festivalu a tento rok nesú tematiku slovník slušného správania, čiže malo by to byť opäť niečo hravé, opäť niečo pozitívne, čo možno niektorých návštevníkov parku rozosmeje alebo ich vráti späť do mladosti, do detstva. Opäť spolupracujeme so Strednou umeleckou školou v dvoch rovinách. Jedna sú landartové inštalácie, ktoré budú opäť súčasťou inštalácií v parku. Druhá rovina je opäť v spolupráci s modnou návrhárkou Veronikou Kostkovou, pedagogičkou Strednej umeleckej školy. Opäť bude súčasťou Art in Parku prehliadka záverečných prác odevného dizajnu vo forme fashion show. Len doplním
ďalej budú súčasťou parku Market za lokálnymi predajcami a detská kreatívna zóna, ktorá bude súčasťou parku počas celého trvania podujatia. Ďakujem pekne. Je teraz priestor na vaše otázky, ak chcete teraz sa pýtať, alebo potom individuálne. Ja len doplním, že vlastne hlavným organizátorom je teda mesto Trenčianske Teplice, oblastná organizácia cestovného ruchu Trenčianske Teplice, občianske združenie Kultúra a spoluorganizátorom kúpele Trenčianske Teplice. S tým, že festival je financovaný vlastne prostredníctvom oblastnej organizácie cestovného ruchu a potom v rámci súkromných donorov, ktorí budú partnermi festivalu. Vec je taká, že v podstate my tú umelcovú misiu, ona je určovaná alebo je dávaná ako cena za celoživotné dielo v oblasti filmu a umenia, teda významnej osobnosti. Z tohto pohľadu my to vnímame tak, že treba vždy mať osobu, ktorá si zaslúži reálne toto dielo, toto ocenenie. A poviem tak, že ak nie sme, alebo nemáme kapacity momentálne nájsť takúto osobu, respektíve sa dohodnúť, aby sme ju ocenili, tak nebudeme tieto veci siliť. Jednoducho, tento rok to vyzerá tak, že si dáme pauzu, ale toto samozrejme tento koncept nezavrhujeme a chceme v nejakej podobe s ním pokračovať, ale dnes sme sa primárne zamerali na program a rozšírenie toho programu na tie 4 oblasti, to znamená, že hudba, film, divadlo, výtvarné umenie. A aj táto umelcová misia nám poskytuje priestor, že nebudú oceňovaní ľudia len z filmu do budúcna, ale môžeme rozšíriť toto portfólio. Ale hovorím, dnes sme v situácii, že tento rok si dáme pauzu. Áno, isto viete, že minulý rok sa festival uskutočnil bez neho. Táto téma je na stole, v podstate budeme s nimi komunikovať. Je tam priestor najmä v niektorých tých filmových sekciách, najmä v tých Oscarových filmoch, kde si vieme predstaviť jeho pôsobenie, ale v blízkej budúcnosti vás budeme informovať o tejto možnej spolupráci.